Keď som sa narodil, pršalo. Keď som začal chodiť do školy, pršalo. Keď som sa ženil, pršalo. Dúfam, že keď zomriem, pršať nebude. Kým chutí mi život, tak žijem rád. Keď býva aj clivo, keď príde pád. 20 rokov. Kus histórie. Už som dával raz tej kapele nejaké 2-3 roky a tie už prešli. Že vlastne ako takáto kapela môže vydržať 20 rokov? Tak ako to doteraz len nejakým zázrakom prežilo, tak ešte možno nejakým zázrakom to môže prežiť aj ďalších 20 rokov. Mne to ver otvorí týmto kľúčom každé. Vedľa stanice preletí oranžový expres. No, vždy som chcel mať kapelu a vždy som chcel hrávať. Od malička sme s Ondrom spievali ľudovky a veľmi pekne nám ladili hlasy. Aj potom, keď neskôr sme vstúpili do rehole, tak sme sa nejakým spôsobom viac menej tej hudby vzdali. A jak je to v tom evanjeliu, že kto sa niečo vzdá pre nebeské kráľovstvo, tak mu to 100-násobne bude odmenené už tu na zemi. Tým, že som opustil countryovú kapelu, keď mi Páter Sebastian povedal, že musí sa rozhodnúť, či chceš byť profesionálny hráč v 86. Tak som sa rozhodol, že v podstate to nechám, ale spieval som v zboroch. A pokiaľ sme to Káčko, potom boli Kufrikovci a Cečko. Začínal som ako možno skoro každý, ako gitarista v jednom zbore.
keď sa rozpadol, zostalo nás takých nejakých 7-8 odvážlivcov, ktorí sme urobili taký menší zborík. Chodili sme po koncertoch, mali sme taký skromný názov Stanley a spol. No ale tí sa tiež poženili, povydávali a tak som zostal sám. A to by málo kto veril, ako je človeku smutno, keď musí všade chodiť sám iba s gitarou. Tak som sa modlil k Pánovi a řekl, Pane, však zošli mi nejakých hudobníkov. Nech sú akýkoľvek, len aby boli takí oddaní, verní. Hlavne nech to nie sú kapucíni. Drzý sprátek, no. Na to si pamätám, ako dnes došiel za mňou jeden doteraz pre mňa neznámy človek do predajne spolku svätého Vojtecha a opýtal sa ma, či by som nechcel mať koncert v Horskom parku. Ale dobre by bolo, keby ste ešte niekoho doviezli. Tak hovorím, ale ja neviem koho. A na druhý deň došiel a hovorí, nemali by ste nič proti tomu, keby to boli bratia kapucíni. Tak nemal by som nič proti tomu. No a tam bolo to, že práve my sme mali novú kazetu a Stanley mal novú kazetu. No a Stanley zasrančo tam o 12 rokov mladší, kedy si mi chodil po zápalky k sestričke a zrazu taký veľký tam nejaký hudobný spevák, pesničkár Stanley, ani som nevedel, kto to je pomaly. Deň pred koncertom došiel za mňou brat Felix s nejakým mladiasom, ktorého som v živote nevidel prvýkrát vtedy, že vraj sa volá Michal. Však tam je to tak, my sme každý jeden skladateľ, aj spevák vlastných piesní, tak my traja si zaspievame 3 pesničky, no a tebe dáme možnosť zaspievať si 3 pesničky sám. No a tak slovo dalo slovo a nakoniec sme hrali striedavo. Ja som im hral na gitaru, oni zase hrali mne moje piesne. Prečo my ideme sem? Však sme chceli ísť do obchodu. Sme už šibe. A tak sa nám to nejak zapáčilo, že sme si povedali, že to ešte zo párkrát opakujeme. No, a teraz je tomu 20 rokov. Zlatá éra si myslím, že asi bola, keď sme boli študenti, si myslím. Ale myslím si, že vrchol už bol. To bolo také plné entuziazmu, tisícky kilometrov, veľa energie, zápalu, radosti, bez nejakých povinností. Sme sa vrátili nad ránom, som si zamkol izbu, zastrel záves a som spal. A to bolo, keď sme hrávali všetci 4. Lebo to bolo jak Beatles. Proste 4 ľudia hrajú každý svoje veci na tých istých, v tom istom zoskupení a tým pádom vyhovieš strašne veľké skupenie ľudí. No na začiatku sa mi to tak pozdávalo v tom, že myslím, že sme aj v podstate hrali 4 a potom sme postupne prijali Nora a potom aj basu, Mariana. Ja bicie nemusím. Keď tak perkusie, ale bicie. No ale keď mi predstavili Nora, taký človek, však to by bol hriech nehrať s ním. A Majo Turner, chlapec z Balogu,
Ten, keď vyťahne harmoniku, takú náladu vyrobí, že my sme okolo neho iba takí posklokovia. Mne páči ten Felixov výrok, že vráči, že my žijeme ako 30-ročné manželstvo. Takže už sa poznáme, tá reakcie, vieme predpovedať, predpokladať, predvídať, čo niekoho naštve, čo nie. Ale aj čo ho udobrí, čo ho upokojí, ako na neho ísť. Tak A už sme boli tam. Už sme boli za tou 8. pesničkou. Začína romantika. V náručí, fotky. Cowboy už je 4. No tak dáme to... Tak Cowboy je 4, takže loďka. Randevus alebo adventný Vánok. všetko je v poriadku. Po Kikiríkovi by sme mohli dať zabratný, hej? No. Celý ten čas, čo hráme spolu, tých 20 rokov rozmýšľam nad našim prejavom. Kedysi som zvykol hovoriť o tom, že je to polohe pašovania Boha do všedného života. Že spievajú chalani o živote, o Bohu, o slzách, o smiechu, sú tam vtipy. Sú tam ľudia, ktorí sa tam dobre cítia. To už som hovoril viackrát, že pre mňa gospel to je hlúpy názov, lebo pre mňa gospel a pre mnohých normálnych ľudí, čo vedia, čo je to gospel, je černovský kostolný spev v tých sutanách, čo sú tam proste. Asi nikto z nás to nevie nejako definovať, že čo sme, hej, či sme gospel, či sme country, či sme blues. My sme tak ako zmiešanina, no. Taká nejaká. Toto by sa dalo nazvať, že kresťanská hudba. Folk sa mi páči, ale tak na to vybláznenie na pódiu to nejako veľmi nie je. Stanley väčšinou hovorí, že on nie je rockáč, ale bije do tej gitary jak rockáč. Ja som si to uvedomil na tom, keď spievali ešte v tom zbore. Spievali tie tezácké veci, ktoré sa spievali. Adoramus te domine. A to sa tak opakovalo. On z toho spravil. Adoramus te domine. Spravil z toho proste, dal tomu úplne iný náboj. Večernicu, kráľovstvo fantázie, zaklop na obločnicu, na veži 12 bije, vyhoď ma na ulicu a prídi za mnou, nech nemám oči plné dažďa zblúdili. Ale ja som Stanleyho poznal už dávnejšie. On nahrával tú svoju kazetu. Pozval ma na ňu, aby som mu tam zahral harmoniku. Som zapýtal, do ktorých piesní, ty sa nestaraj, hraj počas celého, my to potom vystrihneme. Tak som hral všade a nič nevystrihli. Čo to robíš? Preplachujem tie pliešky. Keď sa nám dostane špinka, ti to nehra potom. A teraz by hlas. No môj tvorný textár bol môj brat Mirko, ktorý už žiaľ skonal. Potom tu mám jedného spolužiaka zo strednej školy, Slava Orova, s ktorým sa poznám fakt od základnej školy a urobil neskutočne veľa pekných, krásnych piesní. Ja neviem, no mne sa páčia všetky moje pesničky, nemôžem si pomôcť. Radosť od Ondra. Je to pieseň, ktorú väčšinou začíname všetky koncerty. To je taká proste ozaj odpaľovačka, že kde jednoducho rytmus ide, šlape a je to dobrá pieseň, nie? Dobre sa hrá. Raduj sa, spievaj, so
srdca pieseň hraj. Raduj sa, spievaj, zo srdca pieseň hraj. Chlebe a víne, z lásky sa nám Boh dal.